Keď sa dnes v Bruseli hovorí o energiách, o ekonomike a o budúcnosti Európy, realita ľudí doma akoby nikoho nezaujímala. Účty rastú, ceny palív tlačia na každú hodinu a mladí ľudia majú čoraz menšiu šancu postaviť sa na vlastné nohy. A my si máme stále vypočuť to isté, že treba ešte vydržať, ešte viac zaplatiť, ešte viac obetovať. Európska únia sa tvári, že vedie veľkú hodnotovú vojnu, lenže v praxi prehráva tú najdôležitejšiu, ekonomickú. Prehrávajú s Ruskom, prehrávajú s Čínou a dnes riskuje, že ju prehrá aj so Spojenými štátmi. Medzi tým majú ľudia v Európe najdrahšie energie na svete a pocit, že rozhodnutia sa robia ďaleko od reality bežného života. Práve na toto v Európskom parlamente ostro upozornil Milan Mazurek, bez diplomatických fráz, bez obchádzania problému. Pomenoval veci tak, ako ich mnohí doma cítia. Ale málo kto ich tam hore povie nahlas. Hovoril o cenách, o nezmyselných riešeniach, o ilúziách, ktoré sa tvária ako politika budúcnosti, no v skutočnosti berú ľuďom nádej. Toto nie je prejav pre titulky. Toto je reč, ktorá ide priamo na podstatu problému a stojí za to počuť ju celú. Máme v Európe najdrahšie ceny energií na celej planéte. 5-krát drahšie než v Spojených štátoch amerických. A to sa ani nechoďme porovnávať s Ruskom alebo s Čínou. Tejto Európskej komisii to však stále nestačí. Ľudia platia za vykurovanie vo svojich domácnostiach najviac na svete. Tankujú najdrahšie paliva, platia najviac za elektrínu a aktuálne táto komisia totálne prehráva ekonomickú vojnu s Ruskom, fatálne prehrá ekonomickú vojnu s Čínou, ale jej to stále nestačí a potrebuje ísť ešte do ekonomickej vojny so Spojenými štátmi americkými. Pretože vy tu v tejto miestnosti ste presvedčení, že stále máte patent na pravdu. Že vy jediní máte rozum na tomto svete, že vy jediní viete, ako sa má svet riadiť a že keď peniaze vôjdu, tak si ich jednoducho vytlačíme, požičiame, zadlžíme naše obyvateľstvo alebo, ako to viete najlepšie, vytvoríte nové emisné dane, aby ste ľuďom z ich peňaženiek ukradli ešte viac peňazí, predražili ich život, zobrali im nádej na budúcnosť a mohli rozdávať zo svojich vrecách viac, pretože to je jediné riešenie, ktoré tu celý čas počúvame. Viac solárnych panelov, viac veterných elektrární v tom istom čase, keď Čína otvára jednu uholnú elektráreň za druhou. Čo vlastne chcete dosiahnuť? Akú planétu tu zachraňujete? Ako si vlastne vy myslíte, že Európa bude sebestačná, keď prichádzate s takýmito absurdnými riešeniami, ktoré neustále nefungujú a zlyhávajú? Pozrite sa na mladých ľudí, akú majú perspektívu, akú majú budúcnosť, ako si majú zaobstarať bývanie a vy im hovoríte, že majú vydržať viac a zniesť ešte viac. Európska komisia je dnes najväčším nepriateľom Európy, treba ju zastaviť a vrátiť sa k zdravému rozumu. Pre viac politických videí dajte odber. Toto bol politický priestor.